Sídlisko 3 v Prešove všetci dobre poznáte. Takisto určite dobre viete, kde sa nachádza Volgogradská ulica. Ale čo určite neviete je, aký byt vám dnes chcem ukázať. Nachádza sa tu a myslím, že môžeme ísť rovno na to. Poďte! Trojizbový byt, ktorého rozloha je 62 m2, je v úplne pôvodnom stave. A tým úplne myslím aj vrátanie drevených okien, umakartového jadra a pod laminátovou podlahou sa skrývajú ešte drevené parkety. Je priestranný, orientovaný na severovýchodnú a juhozápadnú stranu a patrí k nemu ešte veľká murovaná pivnica v suteréne. Takže ak máte chuť a odhodlanie rekonštruovať, zavolajte mi alebo napíšte a stretneme sa tu na tomto mieste. Ahojte!